Jore, vidíte? Dobré ráno. Dobré ráno. Ty si kto, chlapče? Akože kto? Veď Pálko. Zdenka. Už je dobre, Ivan, všetko už je dobre. Zdenka, koľko je hodín predpola? Čože? Musíme hneď vyraziť, veď dnes máme svadbu. Svadbu? Áno, našu svadbu. Pán Farský, viete, aký je rok? Vy ste kto? Viete, aký je rok? 2014, júl. Dnes máme svadbu so Zdenkou. Pán Farský, ste v nemocnici. A to, čo vám teraz poviem, vám asi spôsobí šok, ale prežili ste vážne zranenie a nedokrvenie mozgu zrejme spôsobilo amnéziu. Prosím? Takže on si nepamätá vôbec nič, ani alkohol, ani väzenie, ani rozvod. Nie, spomienky sa možno časom vrátia, možno niektoré, možno žiadne, možno nikdy, ale ťažko je to takto posúdiť. Pán Farský, posledné, čo si pamätáte, je deň vašej svadby? Áno, ale je to dnes. Či nie? Nie, pán Farský. Od vašej svadby uplynulo celých 10 rokov. A toto je váš syn Pálko. Pálko? Dali sme mu meno po tvojom otcovi, pamätáš? Pálko. Môj syn. Takže my sme sa už zobrali a máme jedného syna. Ja si to vôbec nepamätám. Musíš mi všetko vyrozprávať. Všetko, čo si nepamätám, láska. Nie, nič ti nepoviem. Začneme pekne od znovu. Doktorka Rybarová, mohla by som vás poprosiť na chvíľku? Prepáčte.